Bol 12. október. Slnko sa pomaličky spúšťalo do náruče pokojných vln a ja som sa prvýkrát dotkol novej zeme. Hľadal som Eldorado a našiel som Ladorada. Bola si taká zlatá. Sen každého objaviteľa. Okolo pása som ti obmotal košelu ako zástavu. Od toho dňa si patrila mne. V celej svojej zlatistosti. Moja tvár na tvojom pozadí. Tvoje pozadie na mojej tvári. Trochu mojej dravosti za viac ako trochu tvojej zlatosti. Prenikol som do teba hlbšie ako hociaká baňa a v chodbách, ktoré som do teba vyhlbil, sa začala šíriť láska. Nákaza, voči ktorej mám, vďaka matke Európe, vrodenú imunitu. Nákaza, ktorá vyhladila všetko, okrem vrások. A na tých nie je zlaté nič. Preto dúfam, chápeš, že som navždy odišiel. Vzťah by mal byť vždy o výmene a ty si dosiahla svoj limit. Možno sa teraz pýtaš, koľko zla tá zlatá horúčka zlátala, keď z latentného zápalu zrazu vzplanula naplno? A ja ti rád odpoviem. Jedno, koľko bolesti spôsobila, nakoniec si aj tak kričala au, presne tak ako ja. A vôbec, zlo je relatívne a históriu píšu víťazi. A moja fotka je dodnes v rámiku pri tvojej posteli. Ako neoblomný monument hľadí na všetkých tých, čo prišli hľadať zlato po mne. Tých, čo vďaka mne našli novú zem. Novú zem, v ktorej už neostala ani štipka zlata.